OK, čaute, vítam z nového videjka. Dneska sa nachádzame v Rakúsku, v Hainburgu, v skateparku a napadol ma taký nový koncept videa, že budem kamarátov učiť na kolobežke jazdiť. Takže dneska je celom Majo. Čaute. A dneska budeme učiť na kolobežke jazdiť. Že vraj, keď bom hlačiť, tak trochu jazdím na kolobežke, ale uvidíme, jak sa mu dneska bude dariť. Takže myslím, že sa na to môžeme rovno pustiť. OK, tak začneme s prvou rampou v tom skateparku, ktorú som vybral ja. Takže začneme takým tým bangom, ktorý vidíte tam. Tam ten bang, môžete rovno vidieť. A Majová úloha bude splniť tento bang a tým bude, že ho musí zísť. Takže držím palce, Malino. Ideme na to. A snaď to dá a nespadne, uvidíme. Majino, tým bráni raditka, rajdy, nastav sa a iba sa spustí, drž rovnováhu na doske a nad zemou trošku vyzvihni predné kolečko, ale nie moc. To sa už dáví, Braško. Pukáme. Ej. Takže máme prvú rampu zvládnutú z skateparku, ako môžete vidieť, tak máme to celkom ide, akože nebudeme si klamať. Ideme na druhú rampu, ktorú vyberám, takže. OK, teda za mňou sa nachádza ďalší bank, jak môžete vidieť. Taký drevený, trošku väčší od toho prvého. A to bude ďalšia úloha pre Majina. Pomená. OK, teda bank. Si nerd. Trochu vyšší. Majino, že to je trochu easy pre neho. Toto sú proste... Oj! No nič, tak myslím, že trochu pritvrdíme, nech sa necíti moc. OK, ako ďalšia rampa, ktorú ti dávam, je tento kicker. A ty nebudeš z neho skákať iba taký ľadáky skok, ale dáš tam one foot. Vieš, čo znamená one foot? Neviem, čo to je. Držíš obidve nohy na doske a jednu nohu stredovsky pustíš. One foot ako jedna noha. Nechceš mi to ukázať? No môžem to ukázať, tak ma kúme natoč. OK, tak sme dali na teba, Majino, jak to zvládneš tento trik prvý. A uvidíme, možno sa dostaneme k tomu, aby Majo dal svoj prvý telip dneska. Uvidíme, ak sa mu bude dariť. Prvý pokus. Skoro sa vrátil naspäť. Daj si väčšiu rýchlosť. Joj! Skoro tam bolo. Aj keď Majo robí opo one foot, tak to nemení na veci, že je to pre neho nový trik, takže mu držme palce, nech to zvládne teraz. OK, Majino, odraz, aké by bolo, ne? Je to tam. Dobre, je to tam. Prosím sa na ďalší trik. OK, ako ďalší trik dám Majovi feeble. Je to grind na takom boxe, mu dáme na takom maličkom, takže... Sledujem, jak to zvládneš. Trošku street life. OK, bude to na tomto boxíku. Takže... Ideš na to? No, idem na to teda. Ideme to skúsiť. Ja mu to najprv ukážem, jak to má vyzerať. Klasický fibl proste, bez pety, bez všetkého, krásny. Poď na to. Dozvedel som sa, že Majo robí opäť opo feeble, celý nejaký otočený, nejaký ony, nevadí, uvidíme, jak to bude vyzerať, a jak sa mu to podarí, no veľkú rýchlosť na to, ale dobre, len musíš, OK, len keď doskočíš do toho feeble, tak skús udržiavať špičkami a spätami správnu stabilitu a rovnováhu na tom boxe, aby si ťa to natočilo do strany, a aby si zvládol ísť ďalej rovno. OK, poďme to skúsiť. OK, druhý pokus. A trochu pomalšie, kľudne. No! Ale to bolo lepšie. Tretí pokus. A jak sa hovorí, do tretice všetko dobré. To neplatí v Majovom podaní. OK, poďme na to. No! Ale skoro do 1/8. Drž sa v jednej rovine. Neodskakuj, pokiaľ si nakrivo. Vidíme, jak dopadne. No, do 1/8 opäť. Čo robíš? OK, Majo, že to skúsi z druhej strany, čo je plne rozumnejšie.
Jak tam vyskočíš, udržiavaj sa na tom. Keď dopadneš, tak buď na tom pevný. Nedávaj si do strán. No, a odkoč! Ale skoro! Vidíte, takže predsa len robte veci tak, jak máte, a nerobte to nikdy opačne, lebo to potom v budúcnosti môžete outovať, keď budete robiť ťažšie triky. No a odskoč! No! Je to tam! Tak poď to vyčistiť. Ešte jeden. Ok, že raz to ide vyčistiť, takže uvidíme. To si moc nevyčistil, bráško. Čo vám k tomu povieš? Nepoviem vám k tomu nič. Aký máš názor na to, že ak sa Majovi darí? Povedz mi, aký máš, bráško, názor na to, že sa mi darí. Co, bráško? Super sa ti darí. Je to falošatky úplne. No, a odkoč? No, bolo by... No, môže byť. Dajme tomu. Pes. Puf. Presúvame sa opäť na tento bank. A teraz bude úhlas tohto banku dať tailwhip. OK, Majo som zistil, že vie urobiť tailwhip na kolobežke. Takže ukážem ho, jak robíš do zeme. Jak som hovoril, Majo, skoro na prvý pokus. Takže viem tailwhip. Pracho, ale dáš ma točiť ďalej. Bolo si jazdil na kolobežke? Jak dlho? 5 rokov na kolobežke. 5 rokov? Naučil som sa za 5 rokov tailwhip. Tak to bol super práca. Takže... To bol pred koľkými rokmi? Pred 8 rokmi. Pred 8 rokmi. Môžete hádať, že koľko som mal vlastne rokov. Tak napíš do komentárov, koľko mám Majo rokov, keď začal na kolobežke. Kto správne uhadne, tak mu dám zadarmo nové kolečka. No, skoro. Druhý pokus. Tretí pokus. No. Ešte raz musíme trok, čo mal znamená akože? Ďalší... No! Tak ten bol jak čistý. Bam! OK, ale pre Maja bude teraz trochu ťažšie ho dať z výšky z toho bangu, ktorý som vám ukazoval. Ale trok bude teraz prvá výzva pre Majina. Čo na to hovoríš? Akože ešte som to nerobil z výšky, akože. Takže to nerobil z výšky, takže bude to teraz premiéra na tomto videu. Ale keď sa rozbehneš, tak skoč trochu skorej, neskáč príliš neskoro, si sekneš vidlo toto a páneš peknú papulu potom. Majo, prvý pokus, koľko mi pomáš na to? No, sa to dáš tak nič. Aby ste si nemysleli, že to bude nejaký troll a že Majo jazdí profesionálne na kolobežke, to vôbec. Teraz na tom nejazdil pár rokov, tak mi prišiel celkom v pohode, že ho niečo naučíme, nejaké triky, nech sa do toho zase dostane. Takže keď Majo má začať jazdiť na kolobežke, tak to napíšte do komentárov a možno sa k tomu vráti a bude z neho športovec. OK, Majo je na to. No, to mám presne hovoril, že vyskoč trochu skorej. A na druhý pokus celkom v pohodičke, tak sa na to dáš na tretí pokus. No, tak som si povedal, že to Majovi ešte ukážem, jak to má vyzerať. Tak daj pozor, nech vidíš. Poď. OK, Majo pokus, ďalší. Snáď sa, že zapamätal z toho môjho pokusu. Hop, no, to je ono. Drž to pod sebou a viac to odkopni, rýchlejšie. To musím dať, musí. Dva pokusy a mám to. Dva pokusy a má to. No, pokiaľ to Majo teraz dá, tak tam nezabudnite dať like, odber a zdieľať to, keď to teraz dá. Takže niečo za niečo, jo? Môžeš si vybrať, či chceš odkopávať prednou alebo zadnou nohou, ja to odkopávam prednou nohou. Zadnou. Zadnou nohou to chceš odkopávať? No dobre, tak to len drž pod sebou, sleduj dosku a potom iba dopadni. Hop. Bam, ustal to nakoniec. Je to tam. Prejdeme cez kameň. Nový trik. OK, a teraz dám Majovi serku, jeho prvú v živote. A tvoja serka začne tak, že začneš odtiaľ,
rozbehneš sa, dáš telk do zeme. Tam na telk do zeme. Tam pôjdeš cez pyramidu. Dáš tu one foot, jak sme sa učili na začiatku. Jednu nohu spustíš. Pôjdeš ďalej. A tunak, v tom zadnom bengu. A v tomto bengu urobíš 1/8. To by nebol problém. Keď nedá jeden trik v tejto serke, tak automaticky ide úplne odznova. Poďme do toho. OK, prvý pokus začína. Telvip. To je ono, rozbeh. One foot, opu one foot. A nakoniec. Ej! Na prvý pokus. Na prvý pokus na túto serku. Chcete ešte jednu? Som ready na ďalšiu. Chcete na ďalšiu serku? Som ready na ešte jednu serku. Dáme ešte jednu serku pre Maja. OK, tá druhá serka pre Maja, keďže tá prvá bola pre neho moc easy. Tak poď sem. Vyskočíš na box. Z toho boxu skočíš no foot. No foot je to, že obidve nohy dáš do strany, preč z dosky. Budeš pokračovať na tento maličký bango radius. A tunak dáš feeble. Potom skočím dole. A z toho feeble skočíš dole. Tam tvoja serka končí. No dobre teda. OK, prvý pokus. Skok. No foot. No, super. Prvý no foot v živote. Skoro feeble. Druhý pokus. Tuto serku. Skok. No foot. Pekný. Hop. No. Skoro. Hopa. OK, držme palce, že teraz to ten Majo dá do serku. Skok. No foot, krásny. A ideš. Feeble. Pokračoval ďalej. Poradím ti. Keď sem dáš feeble, tak drž zadné kolečko. Ako keby doskou. O ten coping, ktorý tam je není. O tú hranu toho. Tak musím zastaviť. A stojí iba hopnúť. Naspäť dole. Hopnúť naspäť dole. Bude ťažko pre teba? Neviem. Nebude také easy. Rock and roll. Hop. No za... Jaj! OK, Majo trochu padol. Zvykaj si, kamaráde, zvykaj si. Rášku, že ťažko žiť ľahko, víš? Hora! Hovorím, že chorac. No, je to tam. A skoč. No! Ľudia, no moje, to je ťažké na toto, lebo skoro som umrel od smechu teraz. Lebo takýto pad som videl prvýkrát v živote. Ale pozeraj. Ty keď skočíš sem do fiblu a budeš odskakovať naspäť dole, tak sa len nenakláňať dozadu na zadné kolečko. Ale si už druhýkrát padol do manuálu. Viac sa predkloň a buď viac predklonený. Nebuď nikdy zaklonený. Chápeš ma? Veľa šťastia. Väčšia rýchlosť. Ale reálne to točím asi už 15 minút tento trik. Takže... Poď to už dať! No a dole. No, neviem! To bol nápad mu zadávať takéto triky. Tak to fakt ne. No! A z tohto! To je ono! Yes!
Neverím! Po 555. pokuse je to tam. Á, je to tam. Ať tam ešte raz. Konečne to dal. More. Po neviem koľko tých minútach točenia. Mucha mi vletela do huby. OK, a teraz vám dám ja nejaké triky na tieto kolobežky na skateparku, nech vidíte, jak sa tu jazdí. No a uvidíte teraz už normálne triky. Takže poďme na to. Dá sa. OK, teda teraz skúsim taký transfer z dreveného bengu do účka. A celkom dosť sa to účko šmíka, takže snad na to nešmíknem. Uvidíme. Tady 3-6, skúsim niečo pridať ešte. OK, teraz skúsim na druhý transfer. Z mojej strany opačný. A to čo? A aj ho skúčim naspäť. Poďme na to. OK, tady to bude konec tohto videa. Čo Majino, si spokojný so svojím výkonom? Som spokojný, určite. Takže pokiaľ vám to video páčilo a páčilo sa aj Majo, jak v dnešnom videu vystupoval a jak sa učil na tejto kolobežke, na mojej kolobežke samozrejme. Na nabudúco videa by ste mohli kudne písať nejakých ľudí, ktorý by som sa mohol pozvať, keď tak pozvem ešte nejakého svojho kamaráta a mohli sme postupne takto vytvárať tú sériu. Takže dúfam, že sa video páčilo. Nahoďte like, odber, komentár. A vidíme sa na budúce videjka. Čaute.